Ako dať hráčom očarovaný predmet alebo nejakú konkrétnu knihu, pomenovaný predmet, nie je to také jednoduché, ako sa to môže zdať. Takže to si dneska ukážeme v našom videu. Ahojte, moje meno je Maroš, vítam vás na mojom YouTube kanále Minecraft na školy, kde sa snažíme o popularizáciu Minecraftu ako výukového nástroja, ukazujeme si typy, triky, návody, vysvetľujeme si príkazy, a všetko možné iného. Som Minecraft Global Mentor, tvorca obsahov, tvorca svetov, admin serverov a všetko možné okolo Minecraftu a som veľmi rád, že ste prišli na môj YouTube kanál. Keď sa vám videjko bude páčiť, budem rád, keď mu dáte like. No a ako som slúbil na začiatku, poďme sa pozrieť, ako môžeme dať hráčovi nejaký predmet, ktorý je očarovaný, prípadne pomenovaný. No ono sa to zdá, že je to veľmi jednoduché, veď všetci poznáme príkaz GIV a keď ho náhodou nepoznáte, tak si pozrite moje videjko o príkaze GIV. No a môžeme dať GIV S ako sami sebe, zavináč S, hej, tam stojí selektor, vidíte, môžeme rôznym dať všetkým hráčom, nejakým, alebo iba sebe, alebo najbližšiemu hráčovi podobne, tak dáme S a napríklad chcem dostať krompáč, hej, tak si dáme to je bude pickaxe, napríklad hneď ten prvý diamond pickaxe, A v inventári, čuduj sa svete, sa mi objavil diamantový krompáč. Ale ako viete, v Minecrafte môžete dávať očarovania, to znamená, keby som chcel mať ten krompáč očarovaný a dať ho nejakému hráčovi, pre cez príkaz v Minecrafte Education Edition a Bedrock Edition to nefunguje. Funguje to v Java, v Java môžete dať aj pomenovaný, aj očarovaný a môžete zmiešavať očarovanie ako najchcete, chcete. V Bedroku a v Education Edition to nefunguje, pretože tie zatiaľ nepodporujú uh, také rozšírené, také tagy, ne, ako by som to nazval, to, ktoré môžete používať v Java. To znamená, že na Bedroku aj na Education Edition tým pádom to nefunguje. Hej, čiže napríklad nemôžeme si dať e, takýto krompač, ktorý má šťastie 3. E, nemôžeme si dať napríklad nejakú čarovnú knihu, ktorá už má nejakú, nejaké očarovanie. Jediné, čo by sme dokázali si dať, je očarovná kniha bez kúzla. Táto má opravu jedna. Alebo dokonca si nevieme ani dať napísanú knižku od Andreja Sladkoviča. Keď sa pozrieme, tu mám Andrej Sládkovič Marina, hej, Marina moja, teda tak sme my ako tie božie plamene. E ani to si nemôžeme dať. Alebo nejakú, nejakú konkrétnu mapu. Hej, tu mám napríklad takúto mapu k pokladu. To nevieme príkazom dať. Dá sa to urobiť rôznymi spôsobmi. Taký najjednoduchší je pomocou klonovania. To je taký spôsob, že tu mám truhlicu. Zoberiem si ale najlepšie, keď to musí byť vlastne truhlica s pascov. To znamená, truhlica s pascov je taká truhlica, ktorá vydá elektrický signál, alebo impuls, ruditový impuls, keď ju otvoríme. A to sa dá dať na, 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 napojiť na command block, ktorý sa aktivuje, keď sa truhlica otvorí. Tak si to poďme ukázať. Ja si takú truhlicu dám napríklad sem a teraz si všetci budeme predstavovať, že tá truhlica, ktorú som teraz položil, je pod zemou a dám si tam napríklad tú opravu. Dám si na ňu opravu. No a na ňu, teda keďže je to pod zemou, tak na ňu dám takto blok. Ale keďže to urobíme trošku to ináč, aby sme tú truhlicu mohli aj otvárať, tak to dám takto a takto. Tak. A teraz si predstavte, že toto všetko je pod a takto je vlastne povrch zeme, nie? Minecraftovej. No a ja si tu nahore dám ďalšiu truhlicu, ktorá je momentálne prázdna. Tá truhlica je na bloku, ktorý je postavený na príkazovom bloku, na command bloku. A do tohto bloku ja môžem teraz dať príkaz, ktorý mi naklonuje túto truhlicu na miesto tejto truhlice. Takže, to je, budeme používať e, súradnice, samozrejme, ale tie súradnice mohol by som dať absolútne, to znamená, presne poviem, truhlica, ktorá je na nejakom konkrétnom mieste, alebo môžem použiť e, tie tildy, tie vlnovky. Takto si urobíme my, čiže napíšeme, že klón, naklonuj mi klón, čo má naklonovať, ktorý blok. No blok, ktorý je na tom istom mieste, x, x súradnice sa nemenia, z súradnice sa nemenia, hej, to znamená sever, východ, e, juh, západ, ale mení sa iba výška. Hej. To znamená, že mi predmet, ktorý je x sa nemení, je na tej istej pozícii, ale y je okolko nižšie, 1, 2. To znamená oproti tomu command bloku. To znamená takto. Ak kto nepozná príkaz klon, nech si pozrie moje videjko o tom, ako sa používa príkaz klon. No a naklonujeme ho kam? Naklonujeme ho nie sem, ale o ešte vyššie. Nej? Takže, ach, možno sa dúfam, že sa nepomíli, takže to je tiež oba vyššie. Vyskúšame. A vidíte, zrazu je tu tá kniha. Otvorím a zase je tam tá čarovná kniha. Nej? Čiže vlastne Truhlica sa otvorí, tento blok sa zaktivuje, ktorý zaktivuje príkazový blok, ktorý spustí príkaz klonovania, ktorý naklonuje to, čo je na tomto mieste, momentálne je tam táto truhlica, môžeme tam prihodiť až čo iné, do tej truhlice, hej, môžeme to tam dať všetko, a teraz ja keď otvorím, pamätáte sa, alebo urobíme to takto, ja tam dám prázdnu tú truhlicu, hej, teraz prázdna truhlica, otvorím, hej, už je tam zase všetko dané. Takže takto to funguje, to je ten príkaz klon, to je taký jednoduchý príkaz, ktorý sa dá takto pekne elegantne použiť na to, aby sme hráčovi vedeli dať nejaké veci, ktoré normálne mu dať nevieme. To znamená očarované. To je taký jeden spôsob, ktorý ale vyžaduje command block a ktorý vyžaduje e, nejaké miesto a truhlicu a podobne. Dá sa to urobiť aj ináč, ale zase budeme používať command block, ale to sa mi zdá také elegantnejšie a to je pomocou príkazu Structure. Structure. už sme, mám videjko o tom, ako sa používajú Structure bloky, aj bloky stavby. A toto bude vlastne, budeme používať príkaz, ktorý tiež nám vie nahrať, urobiť to isté, čo Structure block, len my to budeme robiť príkazom. Takže ako toto mám taký pomocný predmet, pomocnú, pomocný blok. No a poďme si dať napríklad tú fantastickú mapu k pokladu. No, Takže ako to urobím? Postavím sa, tu je to je veľká mapa, postavím sa ja na ten blok, alebo takto, aby som nad ním rovno stál, zvolím si predmet, ktorý si chcem dať a odhodím ho. Odhodím ho preto, aby plával na tom bloku. On teraz pláva, mám niekoľko minút na to, kým ten predmet sám nezmizne. No a teraz použijem príkaz Structure. Zameriam sa na ten blok pod stavbou, hej? teda pod pod mapou, zameriam sa na tento blok, aby som tam mal krížik a otvorím si konzulu a napíšem structure. A teraz to je ten príkaz, ktorý vlastne e, my structure block, ktorý vieme všetci dobre poznáme. Dáme si ho, aby ste vedeli o čom hovorím. E, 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 structure blok, toto je blok, ktorý po, pomocou ktorého môžem ukladať e, rôzne e, e, štruktúry v Minecrafte, domy a podobne. A ten, ktorý ja ho použijem vlastne nie ako structure blok, ale ja použijem príkaz na to. Hej. Ups. Čiže zameriam sa na ten blok a napíšem structure. A teraz čo chceme? Chceme uložiť. Urobíme takú fintu structure save. A teraz podľa tohoto vidíte, tu je príkaz, tu je syntax, takže teraz máme structure save, uložím mi tú štruktúru, teraz musím dať meno ako, ako, ako ho budem nazývať. Tak ho nazviem napríklad, dám si, že mapa. A teraz súradnice. Ta, teraz mám zadať dvoje, teraz musím zadať pár súradnic, okiaľ, odkiaľ, pokiaľ je vlastne tá štruktúra, ktorú chceme uložiť. A ja chcem uložiť iba tú mapu. Ne? To znamená, ja potrebujem uložiť iba jeden blok. Takže pozerám, som zameraný krížikom na ten diamantový blok a teraz stlačím dvakrát tabulátor a tam sa mi dá jeho súradnica. Keby som to nehal takto, toto je priamo súradnica toho diamantového bloka, lenže tá mapa sa mi vznáša nad tým diamantovým blokom, to znamená, že tá stredná súradnica, tá Y nemôže byť 68, ale 69. Áno. Takže ja vlastne Hej. Uložím si presne ten jeden blok, kde mi teraz pláva tá mapa. Ale teraz e, to znamená, že hej, štruktúru ulož pod názvom mapa, tá štruktúra sa nachádza na týchto súradniciach, odtiaľto to, A teraz veľmi dôležité je, e, musíte to uložiť na disk. Nie do memory, na disk. Keby sme to dali uložiť do memory, tak keby sme vypli ten Minecraft a zaplicho, tak už by tam nebola. Štruktúra sa uloží na disk. Keď tam dáme disk, a to znamená, že sa uloží v tomto svete. V tom save, keď sa dá uložiť svet, tak tá štruktúra je nahratá v tom uloženom svete. Tak. No a teraz dáme disk a to je všetko, čo potrebujeme. Takže sme si uložili štruktúru s názvom Mapa. Nej, toto už nepotrebujeme. Toto dáme preč. Tak to môžeme všetko odložiť. Tak toto tam nahážeme. Hop. No a vyskúšame to. Napríklad chcem, aby sa mi tá mapa objavila na tomto mieste, okay. tak dáme structure, ale nedáme save, nedáme uložiť, ale load, nahrať mapa na tieto súradnice. šup a máme tu mapu. Samozrejme ten blok zmizol, lebo bol nahradený tou mapou. Okay. To znamená, že treba si na to dávať pozor, keď tam niečo je na tom mieste, tak sa to prepíše. Okay. Dáme Teraz keď to dám, tak vidíte a mám tu tu mapu a mám ju druhý klik. krásna mapa k pokladu. A takto isto môžem napríklad si zobrať e, čarovnú knihu. E, čo to tu mám? Ešte som tu mal niekde aj ten krompač. Takže poďme si to ešte raz pozrieť, ako sa to robí. Takže dám si nejaký pomocný blok, aby sa, mi to, aby sa mi to lepšie robilo. Tu mám knihu oprava, tak si odhodím na ten blok. Zameriam sa na ten blok a dám do konzoly, napíšem Structure, Save, toto je oprava. Súradnice, pozor, tam tú Y musím dávať o jedno viac. 69. A disk. A teraz to máme, volá sa to oprava. Nej, teraz sme si uložili opravu, to je fantastické. A ešte si chceme aj tú Marínu. Marína, Marína. Tak sme mi, Marína moja je Marína? To je Andrej Sladkovič, Marína. A na čo to môžete použiť? Hej? Môžete samozrejme dávať rôzne tie očarované predmety, ale môžete dávať aj uh, rôzne návody, uh, ktoré hráči uh, musia alebo ďalšie úlohy, keď splnia nejakú časť úlohy, nejakú mapu, ktorú im dáte, majú tam nejakú misiu, niečo splnia a môžete im dať takúto knižku, kde je ďalší návod. Hej. Čiže teraz si uložíme ešte Marínu, Structure, Save, Save, eh, <clears throat> Marína, od, pozor, o jedno vyššie, hej, nezabúdame, tak a disk dobre no a teraz ako čo s tým môžeme, to, môžeme použiť command bloky jeden druhý, tretí a tu dáme a dáme si sem tu sa mi to má objaviť na tomto diamantovom bloku na vrchu sa chcem aby sa mi tam objavilo to, ten, tie veci naše hej, čiže dáme structure load <kým> Oprava a sem šup a tak sa mi tam pekne objavila. Takto si to okopírujem, Ctrl A, Ctrl C a dám si to do Command Bloku. Takto. A opäť dáme Structure, Load a teraz chceme mapu na tomto mieste. Tak, to máme mapu. Opäť šipka hore, objaví sa mi posledný príkaz, dám Ctrl A a Ctrl C, tým pádom sa mi ten príkaz uložil. Tak, no a posledný, ešte tam máme Marínu. Aj. Môžeme to urobiť aj tak ofintiť celé, keďže stačí, keď dám takto príkaz, dám šípku hore a namiesto mapa, Napíše Marina. Šup, a mám tam Marinu. A prasiatko si chcelo prečítať Sladkovičovú Marinu, no kto by si ju nechcel prečítať však. Takže, máme. Treba si ale, samozrejme, ako vždy, dávať pozor na to, čo robíme, pretože keď to neurobíme presne, ako by sme to potrebovali spraviť, tak bude problémy. Teraz, čo sa stane? Stlačím toto tlačítko, aby sa mi tam čo sa, aha, keď som to ukladal, tak tam evidentne bola ešte aj, aj kniha predchádzajúca. Tu mám vš aha, pardon, sa vám vidíte, to je to, čo som hovoril. Tento blok zaktivuje aj tento blok, čiže musím to tam dať medzery, musím tam mať medzery, medzi nimi toto nepotrebujem. Aha, tak, a tak, a teraz mi to bude fungovať, pretože to bolo presne to, čo som hovoril, nedal som si pozor, čiže stlačím a budem tam, a teraz tam mám e, očarovanie, stlačím, prihodil som mapu a stlačím, prihodil som aj marínu, e, čiže to je pekné veci. Môžete to robiť takto, pro prípade, keď ste úplni profici a chcete to mať akože cool a neviem čo a chcete tam mať nejakého mudrca, tak ja si tu nadám samon npc, Ups, nie, noc, čo som tu napísal. Takže Samon NPC a mám tu uh, takúto fešandu. Ja sa prepnem do režima World Builder, to musíte robiť, keď ste na Education Edition, keď ste na Bedrock Edition, to robiť nemusíte, pretože keď ste v kreatívnom móde, tak uh, rovno máte prístup k takémuto menu. A uh, koho si tam vyberiem? A vyberiem si tam napríklad tohto mudrca, túto sovu tá myslím... tá nie som si úplne istý, či už je aj na Bedrock Edition. Nie som si istý. Tieto, toto určite je, títo fešáci tu na... Dám si takéhoto... dám si tu na tohto bradatého profesora. Hej. No a čo ja vlastne chcem? Chcem, aby som si tento príkaz. Ctrl A, Ctrl C. Kliknem na neho, pravým tlačítkom, rozšírené nastavenia, pridať príkaz a tam režim tlačítka a dám oprava, oprava a tam ide tento príkaz. Dobre, a dám si pridať ďalší príkaz. Keď neviete, ako sa robí z NPC, pozrite si moje video. Hej, a dne oprava, ale tam chceme mapa. Mapa a je to režim tlačidla a mapa. No a posledný, pridať príkaz a Marína. marína. Marína, doprava. A všetko dávame na tie isté súradnice. Hej, 61, 69, minus 6. Tak, napíšeme Marina Marína. Dobre, teraz toto tlačítko, šup, no a upraviť dialog. Ahoj, ahoj, dobrodruh, Dobro Druh e, Čo? Ako, ako ti môžem, môžem poslúžiť? A je otáznik tu? No a vidíte, už tu mám tri tlačítka, keď dám oprava, tak takto dáme. Ja. Prepnem sa preč, to je World Builder. Keď, to, keď si to chcete vyskúšať, ako to vidí ten hráč, musíte vypnúť samozrejme ten režim World Builder, keď ste na Education Edition, keď ste na Minecraft Bedrock Edition, tak sa musíte prepnúť do uh, Survival Modu, hej, o prežitie. No a teraz tu máme, chcem opravu, šup, zázrak sa stal, mám tu knižku Oprava, alebo taktiež takto to dáme mapa, už je tam mapa a ešte si tam prihodím aj Marínu, keďže počas dlhých Minecraftových noci si môžem prečítať sladkovičovú marínu. Čiže takto to funguje, môžeme to, ako som hovoril, môžeme to dať cez command bloky, structure load, alebo môžeme to dať ako príkaz nejakému NPCčku, alebo môžete použiť klonovanie. Samozrejme nemôžeme urobiť Tie predmety musíme najprv vytvoriť. Tie predmety musíme nejakým spôsobom vytvoriť a tie očarované predmety samozrejme že musíme si ich očarovať na nákove a tým pádom alebo môžeme použiť príkaz enchant, enchant, enchant ale pomocou týchto príkazov alebo pomocou nákovy môžete použiť iba to, čo sa použiť dá. Nedajú sa v Bedrock Edition miešať očarovania, ktoré spolu nesedia. Napríklad šťastie a oprava sa nedá zmiešať na, na krompáči, keď máte šťastie, už ho nemôžete nie, pardon, nie a oprava, ale šťastie a hodvábny dotyk. Nemôžete zmiešať tieto dve očarovania, alebo nekonečno a oprava na luku, to tiež nejde takéto očarovanie ním viete dať na look, keď máte Bedrock Edition a Education Edition. Takže to je asi tak všetko na dnes. Ukázali sme si, ako dať hráčom, zvlášť predmety, ktoré sú nejak pomenované, majú nejaké očarovania a podobne. Dúfam, že sa vám video páčilo, že vám pomohlo. Keď máte otázočky, kľudne napíšte, nezabudnite nás navštíviť na Minecraftovej skupine, teda Facebookovej skupine Minecraft na školy. A na Facebooku mrknite sa aj na učeniehrov.sk, kde nájdete moje edukačné svety, ktoré som vytvoril. Keď máte akékoľvek otázky, kľudne sa pýtajte, buď na Facebook alebo pod videom rád ich zodpoviem a uvidíme sa na budúce a na budúce čo budeme robiť. Mám pocit, že na budúce budeme si pridávať vlastné zvuky do Minecraftu. Čo vy na to? ukážeme si ako pridať vlastné zvuky na otváranie napríklad truhlice do Minecraftu. Takže už sa teším, dúfam, že sa tešíte aj vy a uvidíme sa opäť na budúce. Čaute.